mesto myslím, že sa nezmenilo nijak. Bývame trošku ďalej od mesta, takže som videl aj viacej z toho mesta ako minulý rok. Dostal som sa aj na hrad. No, super. Je krásny výhľad a včera sme tam boli a mám takú kameru malú a robili ste videá? mám takúto malú kameru a bola tam taká čajka, som si ju chcel natočiť a som dal proste tú kameru takto, ona hneď pribehla, ďobla mi do nej, zobrala ju a odletela s ňou preč. Vážne? A potom som to tam nejak hľadal a tam sa mi jedna čajka zdala taká podozrivá, takže to bolo asi 7 metrov taký múr, tak som tam vyliezol a tá kamera tam bola, takže mám super video. Uvidíte video na Facebooku. Ja, super, takže postneme na Cannes Lions Slovakia na Facebooku. Čajka kameruje a normálne letecký záber, tak to už... By sa dalo povedať, že sme natočili virálne video včera. Jaj, tak výborne. Tak sa tešíme.